Rok 2020 je definitívne za nami, zostali nám na ňo už len spomienky. Pre mnohých z nás bol určite náročný. V tieni pandémie sme prežili nečakané a komplikované situácie, smutné a ťažké chvíle. Korona zrušila také tradičné podujatie ako Terezianské dni, Cibulafest, pivné slávnosti s Holíckym zámockým okruhom a dokonca aj Martinský jarmok. Predsa len sa však v minulom roku našli v meste Holíč aj pozitívne a radostné momenty, vďaka ktorým sme si pripomenuli krásu a vzácnosť obyčajného života a medziľudských vzťahov. Poďme sa teda, milí diváci, spoločne pozrieť na dôležité udalosti v Holíči, ktoré nám priniesol rok 2020. V januári sa kultúrno-osvetové centrum v areáli zámku stalo dejiskom tradičných plesov. Prvou významnou akciou roka bol 4. ročník mestského terezianského bálu. V slávnostnom programe, ktorý moderoval muzikálový spevák Peter Makránsky, sa predstavil aj tanečný súbor Flamengo Andalúzia. Na parket následne prišiel primátor Zdenko Čambal s manželkou, aby začali tanečné kolo. Hostí počas večera sprevádzali aj moderné pesničky skupiny Tip Top Band či ľudové piesne v podaní mijavskej cimbalovky. Vyvrcholením terezianského bálu bola bohatá tombola. Členovia mužského speváckeho zboru Echo zorganizovali už po 14. krát ples seniorov. O tanečnú zábavu sa postarala malá dychová hudba Rubín a zahambiť sa nenechal ani Ladislav Michálek so svojou heligonkou. Súčasťou plesu bola samozrejme opäť tombola. Medzi prvé spoločenské podujatie minulého roku patrilo aj slávnostné privítanie prvého narodeného Holíčana. Bol ním Dominik Libuša, syn Miriamy a Štefana Libušových, ktorý sa narodil ráno 1. januára v Skalickej nemocnici. Prvou februárovou udalosťou bolo odovzdávanie ocenení najúspešnejším pretekárom motocyklových podujatí roku 2019. Organizátori odovzdali ceny 60 motocyklistom, predsedom organizácií a klubov. Celkovo najoceňovanejším pretekárom sa stal Ľubomír Kamenár. Poháre si odniesli aj traja záhoráci, Marcel Hruboš z Vrádišťa, Milan Dermíšek zo Skalice a Patrik Zloch z Kopčian. 3. februára bol slávnostne odovzdaný do užívania nový bytový dom na Holého ulici a nasťahovali sa do neho prví nájomníci. Kompletne zateplená bytovka mala 24 dvojizbových a 9 jednoizbových bytových jednotiek, splňajúca požiadavky moderného bývania. Mesto Holíč ocenilo vo februári aj najlepšie športové osobnosti a kolektívy za rok 2019. Diplomy a vecné odmeny si prevzalo 11 športovcov. Najpočetnejšie zastúpenie mali reprezentanti Holíčskeho atletického klubu AK Junior a členovia športovej streľby. Ocenenie si prevzal aj tréner basketbalového tímu Ľubomír Marenčík, reprezentant silového trojboja Denis Klíma a pretekári v extrémnych podmienkach súťaží Spartan Race Marek Rehák a Adam Krčík. Vo februári sa podarilo dokončiť rekonštrukciu objektu tzv. Depozitu v areáli Holíckeho zámku. Slavnostného otvorenia sa zúčastnila vtedajšia ministerka kultúry Ľubica Lašáková. Na obnovenie pamiatky prispelo ministerstvo kultúry dotáciou 666 000 eur a mesto Holíč investovalo 35 000 eur. V rámci rekonštrukcie bola osadená nová strešná krytina či vonkajšie omietky. Obnovený bol aj interiér budovy, ktorý sa začal využívať na výstavné účely. Február zakončil fašiangovým podujatím folklórny súbor Valša, ktorý nadviazal na dávne ľudové zvyky a tradície Holíčanov. Fašiangový sprievod začal u primátora a pokračoval aj cez tanec a občerstvovanie sa po celom meste až na námestie Mieru. Podujatie pokračovalo večernou zábavou, ktorá vyvrcholila tradičným pochovaním basy. Prvého marca sme si zvolili poslancov do Národnej rady Slovenskej republiky. Z celkového víťazstva vo voľbách sa tešilo hnutie Olano, a ktoré dostalo v Holíči takmer 40% hlasov. Nasledoval Smer SD, LSNS, Smerodina, SAS a Strana za ľudí. V Holíči prišlo voliť 64,05% z celkového počtu oprávnených voličov. O poslanecký mandát sa uchádzali aj 6 kandidáti z Holíča. Voliči dali najviac hlasov Marekovi Ševčíkovi z Olano, ktorý sa vďaka výhre jeho strany vo voľbách a percentuálnej úspešnosti dostal aj do parlamentu. V priestoroch Holíčskeho CVČ sa uskutočnilo obvodné kolo súťaže Hurbanov pamätník.
Na 52. ročník prišlo predniesť poetické alebo prozaické diela 23 recitátorov z Holíča, Brodského, Gbiel, Unína a Kopčian, ktorí postúpili ako víťazi školských kôl. Súťažiacich sledovala trojčlenná odborná porota, ktorá vybrala najlepších žiakov postupujúcich do okresného kola. V telocvični základnej školy na Bernolákovej ulici sa konali majstrovstvá Trnavského samosprávneho kraja v streľbe zo vzduchovej pušky. V konkurencii 50 žiakov uspeli holíckí strelci pod vedením trénera Milana Vymyslického, pričom 5 z nich si zabezpečili postup na celoslovenské majstrovstvá. Najúspešnejším strelcom sa stal Lukáš Horínek. Od polovice marca začali na Slovensku stúpať počty pozitívnych prípadov na nové ochorenie COVID-19, čo prinútilo vládnych predstaviteľov a epidemiologických odborníkov zaviesť opatrenia na zamedzenie šírenia koronavírusu. Obmedzenia sa dotkli aj nášho mesta. Na ulici či v interiéri bolo povinné nosiť ochranné rúška, dezinfikovať si ruky pri vstupe do budov a držať medzi sebou minimálne dvojmetrové odstupy. Boli zrušené všetky kultúrno-spoločenské, športové a iné podujatia. Žiaci základných a stredných škôl museli prerušiť vyučovanie a vzdelávať sa na diaľku. Zatvorené boli všetky kluby a inštitúcie v meste. Všetok spoločenský život sa doslova zo sekundy na sekundu zastavil. V rámci bezpečnosti a ochrany zdravia a majetku občanov boli vyrúbané niektoré stromy na námestí svätého Martina. Výrub sa uskutočnil na základe prieskumu odborníka na dendrológiu Přemysla Krejčeříka. Po dokončení výrubu bola vykonaná náhradná výsadba. Mesto Holíč uskutočnilo proti šíreniu koronavírusu v apríli špeciálnu dezinfekciu v exponovaných častiach mesta. Firma zo Senice zrealizovala postreky pred poštou, obchodmi, zdravotným strediskom, kostolmi, železničnou stanicou a taktiež pred autobusovými zastávkami, bankomatmi, lavičkami či kontajnerovými stoiskami. Medzi Holíčom a Kopčanmi začala vznikať nová cyklotrasa. Jej účelom bolo prepojenie Holíckeho zámku, lávky cez rieku Moravu a kostola svätej Margity Antiochiskej. Cyklistický chodník by mal byť dlhý takmer 3 km a mal by lemovať aleju Pagaštana Konského. Náklady na výstavbu cyklotrasy by sa mali pohybovať vo výške 355 000 €. V areáli Holíckeho zámku prebiehal v máji archeologický výskum, ktorý podmenil teóriu, že skoršie odhalené zvyšky múrov by mohli patriť padaciemu mostu zo stredovekého hradu. Ďalší prieskum bol realizovaný pomocou georadaru, ktorý potvrdil existenciu týchto podzemných múrov. Máj sa niesol aj v znamení začiatku výstavby novej turistickej rozhľadne pri Veternom mlyne. Stavbu realizovala spoločnosť z Ratiškovic vďaka financiám z Európskeho fondu regionálneho rozvoja. Rozhľadňa je vysoká 17 metrov a tvorí ju kamenná konštrukcia s drevenou strechou. Dokončená bola ešte pred koncom minulého roka a pre verejnosť by mala byť sprístupnená na jar tohto roka. Koronavírus sa na Slovensku dostal pod väčšiu kontrolu a začalo sa s postupným uvoľňovaním opatrení. Mesto Holíč využilo túto príležitosť na otvorenie letnej turistickej sezóny. Sprístupnené boli pre návštevníkov opäť viaceré kultúrne pamiatky, avšak s dodržaním stanovených hygienických opatrení. Po troch mesiacoch sa v júni opäť mohli otvoriť materské školy a do školských lavíc sa vrátili aj žiaci základných škôl. Nástup detí bol dobrovoľný a žiaci, rodičia a pedagógovia museli dodržiavať viaceré opatrenia a nariadenia. Deťom sa pred vstupom do školy merala teplota, žiaci sa nemohli zdržiavať v skupinkách a zakázané boli aj všetky mimoškolské aktivity. Mestu sa podarilo zorganizovať 26. júna slávnostné oceňovanie dobrovoľníkov, ktorí stáli v prvej vlne po vypuknutí pandémie. Podujatie sa vďaka uvoľňovaniu opatrení mohlo konať vonku v bastióne pri kultúrno-osvetovom centre v areáli zámku. Primátor odovzdal čestné uznanie policajtom, hasičom a záchranárom, taktiež zdravotníkom a dobrovoľníkom, ktorí šili rúška a pomáhali pri ich distribúcii ohrozeným skupinám obyvateľov. Na námestí svätého Martina bolo vykonané bezpečnostné a zdravotné ošetrenie 17 líp. Stromy boli vybrané na základe odborného posudku. Arborista pomocou stromoleckej techniky postupne odpílil odumrelé, zlomené, prasknuté a suché konáre, ktoré mohli ohroziť zdravie a majetok občanov.
Pod názvom Lebo leto sa uskutočnilo prvé zo série letných kultúrno-spoločenských podujatí, ktoré hygienické opatrenia dovolili zorganizovať. Do areálu zámku zavítali rodiny s deťmi, ale aj všetci, ktorí chceli osláviť príchod leta. Pre detských návštevníkov boli pripravené rôzne zábavné a zaujímavé aktivity, ako napríklad skákanie na trampolíne, jazda na poníkovi, maľovanie na tvár či interaktívne vystúpenie. Programom sprevádzala hudobná skupina Los Brados z Malaciek. Novo zrekonštruované priestory Mestského múzea a galérie v areáli zámku hostili dve fotografické výstavy. Autori Jozef Čechvala a Lubomír Tüker na svojej prvej spoločnej výstave predstavili súhrn ich 40-ročnej tvorby, počas ktorej získali za svoje fotografie niekoľko významných ocenení. Súčasne bola otvorená aj expozícia pod názvom Svet sa mení. Tvorilo ju niekoľko desiatok selfie fotiek s motívom vplyvu koronavírusu na život obyvateľov. Autormi boli obyčajní ľudia, ktorí poslali spolu s fotografiami aj krátke výroky. Súčasťou kultúrneho leta v Holíči sa stali aj farmárske trhy v Bylinkovej záhrade, ktoré sa vďaka veľkému záujmu uskutočnili aj v auguste a septembri. Návštevníci si mohli vybrať zo širokej ponuky domácich výrobkov od rôznych predajcov a remeselníkov. Svoje produkty prišiel predávať aj folklórny súbor Valša, ktorý zároveň predviedol originálnu výrobu domáceho slivkového lekváru. Okrem stánkov bola k dispozícii aj možnosť prechádzky v areáli plnom rastlín a zelených kríkov. Organizátori obohatili podujatie o drotársky workshop. Záujemcovia si mohli pozrieť ukážky drotárskeho remesla a pod dohľadom skúsenej drotárky Martiny Frendelovičovej si zhotoviť aj svoj vlastný výrobok. Medzi letnými podujatiami nemohla chýbať ani tradičná nedeľa na ľudovú nôtu. Do areálu zámku prišli hrať a spievať záhoráckí heligonkári Ladislav Michálek a Miroslav Zálešák, ktorí si pozvali niekoľko hostí reprezentujúcich svoje mesto, obec či región. Viac ako dvojhodinový program plný ľudových pesničiek obohatili svojim vystúpením aj speváčky folklórneho súboru Valša. Novú ligovú sezónu začalo aj A-mužstvo Teje Iskra Holíč. V tej predchádzajúcej poznačenej koronavírusom nestihli tímy odohrať všetky zápasy, tabuľka bola anulovaná a tak holícki futbalisti zostali v 5. lige Západ. Sezónu odštartovali domácim víťazstvom nad Hornými Orešanmi. Liga však opäť bola kvôli koronavírusu v októbri pozastavená. Holíčania momentálne figurujú v tabuľke na 5. mieste s bilanciou 3 výhry, 1 remíza a 4 prehry. Holíčania aj minulý rok mohli privítať účastníkov ďalšieho ročníka medzinárodnej súťaže automobilových veteránov. Na spiatočnej ceste z Bratislavy do Prahy sa posádky zastavili na jednej z prejazdových kontrol v areáli zámku. Návštevníci tak mali možnosť blízka vidieť viac ako stovku historických vozidiel, známych i menej známych značiek. Poslednú augustovú sobotu zneli holíckym amfiteátrom slovenské i moravské ľudové pesničky. Už po 18. raz sa tu konal Medzinárodný festival dýchových hudieb z oboch brehov Moravy. V programe vystúpila domáca Majovánka a pozvanie prijali aj moravské kapely z Dounečanka, Miločanka a Moravská 12, ktorá zahrala aj skladby vo vlastnom inštrumentálnom prevedení. Na holíčskom letisku sa uskutočnila tradičná modelárska súťaž rádiom ovládaných modelov vetroňov s elektrickým pohonom kategórie F5J. Na podujatí sa predstavilo viac ako 50 súťažiacich zo Slovenska, Česka i ďalších zahraničných krajín. Tí najlepší sa stretli vo finále, v ktorom sa z prvého miesta tešil český reprezentant Radek Malčík. Začiatkom septembra sa opäť otvorili brány holíckych základných a stredných škôl. Slavnostné otvorenie školského roka v Holíči za spoločnej účasti žiakov a učiteľov sa výnimočne nekonalo, školy sa museli prispôsobiť aktuálnym podmienkam a opatreniam. V základnej škole na Školskej ulici privítali 424 žiakov, z nich 63 prvákov, a základnú školu na Bernolákovej ulici navštevuje 528 žiakov, po prvý raz tu zasadlo do lavíc 55 prvákov. V polovici októbra bolo však na základe zhoršenej pandemickej situácie prerušené štúdium a väčšine žiakov sa opäť začalo vyučovať dištančnou formou. Baroková zámocká záhrada sa stala dejiskom výnimočnej udalosti. Po prvý raz sa tu konalo slávnostné uvítanie do života novonarodených detí Holíča. Pozvanie prijali rodičia a príbuzní 22 detičiek, ktoré sa tu narodili v uplynulých mesiacoch.
Predstavitelia mesta odovzdali rodičom osobné blahoprianie, pamätný list a vecný darček. Do Holíča sa zišli milovníci motoriek a kaskadérskych kúskov na čoraz populárnejšie podujatie SISCAP, ktorý organizovala miestna skupina Standriding Holíč z Krachovanci. Na súťažnú prehliadku motocyklových kaskadérov prijalo pozvanie 18 jazdcov z Českej republiky a Slovenska a jeden z Lotyšska. Profesionálni jazdci, medzi ktorými nechýbal ani Holíčan a zakladateľ tejto akcie Ludvík Heleši, predviedli divákom atraktívne a originálne adrenalinové vystúpenie. Výkony motocyklistov hodnotila medzinárodná odborná porota. V areáli Holíckeho zámku sa uskutočnila výročná špeciálna výstava psích boxerov. Výstave predchádzala súťaž nazvaná Gladiátor a Junior Handling, v ktorej svojich psíkov prezentovali detskí účastníci. Až trojnásobný úspech dosiahla holíčska chovateľka Lenka Mlinková. Jej súčka Daisy Princessin Deutsch Algar sa stala víťazkou Slovenska 2020 a získala aj titul Najkrajší jedinec celej výstavy. O ďalšie ocenenie sa postaral jej pes Barakiel Floyd Fender Eda, ktorý vyhral titul Najlepší plemenník. Holícky zámok sa stal aj dejiskom 28. ročníka tradičnej veľkej ceny mesta, ktorá bola zaradená do Moravskoslovenského bežeckého pohára. O známe športové podujatie bol opäť veľký záujem a zúčastnilo sa na ňom 323 pretekárov. Ešte pred štartom hlavnej kategórie súperili o medaily bežci z detských a žiackých kategórií. Zvlášť potešila vysoká účasť holických detí, ktoré v atletickej škôlke trénujú pod vedením Karin Hepnerovej. Medzi bežcami nechýbali ani atléti AK Junior Holíč, ktorí dosiahli úspešné výsledky. Do Holíča zavítali 7 renomovaní sochári, kováči a drotári zo Slovenska a Rakúska na unikátne kovácko-drotárske sympózium. Ich vytvorené stále diela môžu obdivovať turisti a návštevníci v okolí zámku. Zhotovené exponáty spája najmä téma samotného zámku a jeho cisárskej histórie. Obnovou prechádzal kostol svätej Margity Antiochískej v Kopčanoch. Hlavným cieľom rekonštrukčných prác, ktoré realizoval architekt Tomáš Lupták, bolo zreštaurovanie omietok z predrománskeho obdobia, oprava strechy a ďalšie úpravy v interiéri a pri vchode do kostola. Táto národná kultúrna pamiatka by mala byť opäť sprístupnená návštevníkom túto letnú sezónu. Ku koncu októbra zorganizovali členovia miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu tradičný výlov zámockého rybníka. Z dôvodu protiepidemických opatrení sa konal bez účasti verejnosti, ako aj bez sprievodného programu. Samotný výlov prebiehal podľa obvyklého postupu. Rybári roztiahli siete ráno po 8, hotovo mali okolo poludnia. Z vôd rybníka vylovili takmer 3 tony rýb, prevažne väčšine kapra a karasa. Na prelome októbra a novembra sa na celom Slovensku uskutočnilo celoplošné testovanie na COVID-19 cez antigénové testy. V Holíči boli zriadené 4 odberné miesta po 2 odberných pracoviskách, ktoré sa nachádzali v areáli klubu dôchodcov, základnej školy na Školskej ulici, amfiteátri a základnej školy na Kolárovej ulici. Občania absolvovali výter nosohltana a následne čakali na výsledky, pričom boli dodržiavané stanovené opatrenia. Na testovaní sa zúčastnilo 5034 ľudí, z toho bolo 72 pozitívnych. Keďže v prvom kole bolo v Skalickom okrese viac ako 1% pozitívnych prípadov, v Holíči prebehlo aj druhé kolo testovania, na ktorom sa zúčastnilo 6243 ľudí, z toho pozitívne identifikovaných bolo 24. Pri testovaní pomáhali zdravotníci, armáda a dobrovoľníci, ktorým patrí naša vďaka. Rúško, ako symbol, ktorý nemá v našej modernej histórii obdobu, bol súčasťou 53 snímok stolového kalendára na rok 2021, ktoré vydávalo mesto. O tlač sa postarali pedagógovia na SOŠIE Čabelku, kde si vytvorili počas neprítomnosti žiakov poligrafickú dielňu. V priebehu decembra bol distribuovaný do poštových schránok každej domácnosti v Holíči. December priniesol radosť najmä deťom. Aj napriek obmedzeným podmienkam prišiel na námestie mieru v Holíči Mikuláš s anielmi a čertom. Prítomným deťom rozdal sladkosti, slávnostne rozsvietil vianočný stromček a potom sa vydal na historickom vozidle cez celé mesto, aby deťom, ktoré nemohli prísť, vyčeril úsmev na tvári sladkou odmenou. Milí diváci,
To je z našej rekapitulácie minuloročných významných podujatí v Holíči všetko. Pevne veríme, že rok 2021 bude krajší a lepší, že nám opäť prinesie dôvod na úsmev a bohatý spoločenský život v našom meste sa znovu prebudí k životu. Všetci sa už na vás tešíme a my sa tešíme na stretnutia s vami.